Dobrý deň, vitajte v našom ďalšom podcaste, v ktorom sa venujeme téme jadrovej energie. Mojím pravidelným hostom je opäť Andrej Žiarovský a jeho srdcovou témou sú jadrové ponorky. Už v minulom dieli sme vám predstavili vývoj a ponorky, ktoré skončili na morskom dne. A v dnešnom dieli sa budeme venovať hlavne haváriám a nehodám ponorkových reaktorov. My sme sa ešte rozprávali, bol teraz nedávno aj v televízii film K-19. Mm -hmm. V zásade preložili to ako strojná smrť. Tak čo tam bola teda pravda a čo nie? No a sme, a sme pri tých, tých haváriách, pri tých, pri tých spoločných a rozdielných znakoch, tých by som povedal, udalostí, ktoré sa dejú na elektrárniach a ktoré sa dejú na ponorkách. To, čo postihlo ponorku K-19, to sa v jadrovej terminolo volá uh, strat, strata chladiva vedúca k poškodeniu aktívnej zóny. Angličtina má na to taký pekný výraz, že loka loss of coolant accident. Nehoda z dôvodu straty chladiva. Mm -hmm. uh, zásad, v zásade to, čo sa udialo v tom filme K-19, stroj nasmerného videomaker maker po anglicky, s Lionom Neesonom a s Harrisonom Fordom, uh, ako tie základné momenty sú, ako, sú postavené na, na, to, na skutočnosti. Mm -hmm. Ale už potom to, čo sa dialo vnútri tej ponorky a tak ďalej ako pokus o vzburu, to už je vyslovene autorská licencia. E, došlo, tam došlo skutočne k narušeniu intaktnosti. Treba povedať, táto ponorka má dva reaktory VMA. E, je to v podstate, tá pohoná jednotka je podobná, ako bola, tá, ako bola prvá ponorka, tá K3. Ten systém, ten systém je veľmi, veľmi analogický a tieto, tieto reaktory skutočne mali veľké problémy s tou tesnosťou, s tou intaktnosťou mhm. a počas plavby tejto ponorky e, sa, sa došlo skutočne k rozhrmeti, alebo k strate tesnosti primárneho okruhu jedného, jedného z týchto reaktorov. Konkrétne, keď povedem, tak je to, e, došlo k netesnosti, teda k trhline na potrubí, e, ktoré viedlo ku kompenzátoru objemu. E, voda vie každý ako ešte z fyziky zo základnej školy, že ona má nejakú rozťažnosť, keď sa mení jej teplota a tak ďalej, tak aby, ako, ale ten, aby, bola, aby bol v podstate kontinuálny objem a kontinuálny tlak aby bol kontinuálny tlak v tom primárnom okruhu, tak je také zariadenie, ktoré sa volá kompenzátor objemu. Mm -hmm. Tu došlo k pretrhnutiu, došlo k úniku, došlo k úniku tohoto tej vody chladiaceho média. A to, čo ten film aj správne hovorí, jednoducho, že e, tá posádka prišla na spôsob, ako prepojiť nádrž s pitnou vodou e, s e, týmto primárnym okruhom. Skutočne ako robili to na dvakrát, treba povedať. E, ako som povedal, tie scény vzbúraná a tak ďalej, to je vyslovene autorská licencia. Napokon skutočne túto ponorku našli, našlo záchranné plavidlo, bola odvlečená, ale stálo to život 8 ľudí. Skutočne tí u osmi. Siedmi zahynuli prakticky do niekoľkých dní po tejto havárii. 8. u osmi ten dôstojník, ktorého hral na ten, ten mladý chlapec tam, veliteľ toho, ono to skutočne si prebiehal trošičku inak, aspoň z tých svedectiev, ktoré ako sa do, dochovali do dneska. nebola tam žiadne nejaké scény, kde by sa on zosypal alebo niečo také, ale išiel posledný preto, lebo išiel kontrolovať ako po každom, preto on mal ako tú dávku trošku inak to dostal, čiže bolo tam 8. Plus samozrejme, ako že tá posádka, ktorá čítala 96 alebo 7 ľudí, bola samozrejme ako že každý dostal, dostal nejakú dávku, niektorí viac, niektorí menej. Už tie údaje, komu to zanechalo trvalé následky, komu nie, to je ako k tomu sa už ako dostáva veľmi ťažko. Samotný fakt jadrovej udalosti na ponorke e, sa utajuje veľmi ťažko. E, čo sa dá utajiť, to sú straty. Takže e, dokonca by som povedal, e, a, e, tá snaha utajovať tieto veci ako e, paradoxne... Američania priznávajú viacej, by som povedal, udalosti, kde im niečo uniklo a tak ďalej, než sa človek dohľadá akože povedzme na ruských stránkach, keď sa porovnáva ako e, nehody na ponorkách e, sovietských e, alebo ruských mm -hmm. a amerických. Takže to je, táto K-19, to je ten predstaviteľ toho, toho, by som povedal, toho typu nehôd, ktorým došlo pri strate, pri, pri strate tých chlad, toho chladiva. Treba povedať, že týchto nehôd, ako bolo bolo, bolo, bolo niekoľko v histórii. Napríklad aj Ladoborec Lenin. V 1965, dokonca sa uvádza na dvakrát, v 65. Mm -hmm. aj 67. mal tri reaktory OK-150, OK to je zase prvá generácia tých reaktorov. Tak, stalo sa pri Údržbe, tesne predtým, e, než sa mala vymieňať aktívna zóna, že prevádzkový personál spravil chybu a omylom došlo k od, odrenážovaniu primárneho okruhu. Mm -hmm. A logicky zbytkové teplo došlo k nataveniu. On, táto nehoda je trošičku atyp, pretože väčšinou k týmto stratám e, chladiva dochádzalo za prevádzky. Či už to bol horin, potom ponorka K192 alebo K116. Samostatná kapitola sú ponorky, ponorky ktoré boli chladené tou olovo-bizmutovou zmesou. Mm -hmm. Tam okrem tej K27 v tom roku 1968 nešťastnom, tam došlo k dvom, respektíve k trom, akože tá jedna je taká nejasná havária, došlo vždycky k ožiareniu niekoľkých osôb, straty sa uvádzajú. Raz jeden, raz tri, akože tam je to trošičku také ako, ako nejasné, ale vždy, to je to tá olobizmutová zmes, e, ukázalo sa, že má dosť, e, ako, e, vyžaduje špeciálne zachádzanie kvôli korozívnym účinkom. Z toho titulu bol stále problém s tou tesnosťou, mm -hmm. s tesnosťou tých prírodov, preto aj tie ponorky, ktoré mali tieto reaktory, Uh, boli vyradzované pomerne rýchlo inak tie to sú veľmi zaujímavé ponorky uh, ponorky uh, projektu 705 v kóde na to lira uh, ten, pri tom filme e, s tým Seanom Connerym, on na Červený oktober, tam v závere toho filmu jedna takáto ponorka ako vystupuje. Boli to vo svojej dobe ako najrychlejšie, najrychlejšie ponorky, ako na svete dá sa povedať, dosahovali ako je 40 uzlov, čiže asi 75 km za hodinu. Mm -hmm. Kapitáni e, hovoria, tá ponorka bola mimoriadne živá. Ako to, že to sa riadilo ako auto prosto, ako ten reaktor skutočne reagoval ako, že na zmeny, na, na e, zmeny m, pohybu e, riadiacich tyčí, akože veľmi, veľmi, veľmi s e, minimálnou mini, minimálno omeškaním pri odoze. Dokonca tá ponorka e, bola schopná vyplávať do 30 minút od spustenia, od spustenia pohonej jednotky. Čo je ako pri tlakovodných reaktoroch, to sa počíta na hodinu, pri, mm -hmm. na hodiny pripraviť takto ponorku. Ale hovorím, bol tam neustály ten problém, akože s tým únikom, s tou tesnosťou. Druhý problém, ktorý mali pri týchto ponorkách... E, projektu 705 Lira bolo e, prosto reaktor, e, s, ktorý, ma, ktorý je chladený tekutinkom, sa fakticky nedá vypnúť. Vy stále musíte udržiavať teplotu, že 198 stupňov mm -hmm. je teplota tuhnutia tohoto eutektika. Jednoducho stále musíte udržiavať tých 198 stupňov. A teraz problém s tou netesnosťou je, že tam okamžite vznikne tepelný most a tam to okamžite začne zatúhavať. Takže takto skončila ponorka tá K27, ktorá mala ten experimentálny reaktor v VT1 a takto bolo postavených 8 týchto ponoriek projektu 705, 5 lira alebo alfa v kóde na to a z nich 3 prežili akože tieto rôzne, tie, rôzne nehody. Takže potom akože oni dokonca e, žier potom aj vyví, vyvinuli systém, že ako keď to zmrzne, alebo keď, keď jednoducho tá ponorka, ako, keď stuhne to, to že ako to zase, ako to zase ako uviec do tekutého stavu, oživiť, e, oživiť, tú ponorku, ale úprimne povedané, ako počase jednoducho e, skonštatovali, že to, je, to moc, je, to zložité, je to riziko a hlavne ako e, problém bol, že s každou netesnosťou bol spojený iný pomerne signifikantný únik radioaktivity. Napriek tomu, že oni, že, tie, tých ľudí, že e, tie straty oproti, keď vezmeme tu K19, mm -hmm. kde, alebo budeme ešte hovoriť o tzv. prípadoch e, nechcenej kritičnosti, tie straty pri tých jednotlivých háriach tam zase až tak veľmi e, intenzívne neboli. Hvorím, stále hovoríme, to je, e, dochádzalo k tomto v, v rokoch to bolo tak rozložené až, až dá sa povedať do toho začiatku, začiatku 80. rokov, ale postihovalo to buď to postihovalo tie reaktory tie VMA, VM4 to znamená tej prvej generácie, mm -hmm doležalové, alebo to potom tie nehody postihovali práve tieto, tieto, tieto e, ponorky s tým s tekutým, s tým tekutým Druhá tá kategória tých nehôd a to je špecifická pre tie ponorky, na Zemi sa takáto nehoda stala iba raz, a to je to, čo sme sa bavili o tom reaktore SL1, keď to ten americký vojak omylom vytiahol tú ano. regulačnú tyč, tak po hriechu problém je, že Rusom sa stali takéto nehody na ponorke 3. Mhm. A okrem, to je tá hovorím, to sú tie nehody nechtenej kritičnosti a ešte boli dve také špecifické nehody, kde došlo k chybnému zapojeniu riadiacich tyčí a jednoducho pri testoch po výmene paliva došlo k, zase k nechcenému, k nechcenému rozvoju akože štiepnej reakcie. To a zase sme v roku 1968, ponorka K-140, to je zase taká, taká istá ponorka, ako, ako bola u toho kapitána Británová, ponorka, ktorá nesla balistické rakety. Tam sa paradoxne ešte, tam došlo presne k tejto závade, k... R, ne, k ne, riadenému rozvoju, alebo 10, 15 sekúnd sa udáva, že ten reaktor bol vymknutý mimo kontroly, mm -hmm. že e, nárast výkonu bol až 18, 18 násobok, mm -hmm. ale podarilo sa udržať intaktnosť e, toho primárneho okruhu. Pri nehode ponorky K320, to už bola, to je ponorka e, 670, projektu 670 SCAT, v kode na to Charlie, už to tak dobre neprebehlo, pretože ako tam tiež došlo z dôsledku chybného zapojenia riadiaceho systému regulačných, e, regulačných tyčí, takisto došlo k nežiadanému rozvoju, e, neprekvapímeu rozvoju štiepnej reakcie a tamto, tam, tam, tam došlo k jednoducho, k roztrhnutiu, k rozstrhnutiu práve kompenzátora objemu. Takže došlo k masívnemu úniku radioaktivity a radioaktívnej parovodnej zmesi, to je ako zase nárast, nárast, mnohonásobný nárast výkonu v priebehu, v priebehu zlomkov sekúnd. 12, 12 ľudí zahynulo priamo pri tej nehode ani nie tak od radioaktivity, ale od toho, že ich zasiahla tá vriaca, tá para 300-stupňová. A plus ďalších 200 ľudí bolo kontaminovaných. K väčšej škode nedošlo len vďaka tomu, že táto nehoda prebiehala v uzavretom plávajúcom doku, ktorý mal tzv. elink, to znamená kryt. Keby to bolo otvorené, tak tých kontaminovaných, ako tých zasiahnutých ľudí mohlo byť až do tisíc. No a potom, a to je to špecifikum, a zase sme pri tých prvých reaktoroch tej prvej generácie, e, došlo k trom nehodám, ktoré sú navlas podobné tomu, čo sa stalo tým Američanom, ktorí to ale hneď potom to akože uťali. No, e, Rusom sa to stalo trikrát. Stalo sa to v roku 1965 pri ponorke K-11, kde jednoducho e, nedošlo k... Zase zdvíhali kryt reaktora bez toho, aby si niekto dal tú námahu a skontroloval, či došlo k rozpojeniu regulačných väží. Prosto zdvihol reaktor a zdvihol ho aj s regulačnými tyčami. Mm -hmm. Prístroje okamžite ukázali, že začala sa reakcia, tak to položili naspäť. A začali zistovať, čo sa deje. Nezistili, čo sa deje. Tak, tak to takto ešte, tak to zdvihli riadne ešte raz. A vtedy došlo, akože... A zase ako došlo k vývoju, pár, k prúdkému nárastu parovodnej zmesi a tak ďalej, takisto zahynulo tam asi 20. Dokonca kontaminácia tuto nebol kryt. Takže kontaminácia postihla aj susednú ponorku, ktorá bola o ktorá bola vedľajšom. K podobnej nehode došlo a už zase... A to sme pritom konci toho sovietskeho zväzu, toto bolo v roku 1965 a k druhej takéto nehode došlo v roku 1980. A ak som hovoril o tej ponorke K289, že to bola špeciálna ponorka na ponorovanie, tak toto bola ponorka K222, ktorá bola špeciálna ponorka na rýchlosť. To je to bola dodnes najrýchlejšia ponorka na svete. Nemala ten reaktor s tým tekutinkovom, to bola špeciálne vstavaná ponorka s tlakovodným reaktorom VM5. A e, dodnes je táto ponorka držiteľom rýchlostného rekordu 43 aj niečo úzlov, mm -hmm. to je takmer 80 km mm -hmm. za hodinu. Treba povedať, že u Američanov si táto ponorka vyslúžila prezývku Screaming Cow, mm -hmm. revúca krava, inak to preložiť neviem. <laughs> Aj sami Rusi priznávajú, že keď, sa, keď si to šinula akože, eh, nad, nad 35 úzlov, že, tej, že vnútri tej ponorky bol hluk mm -hmm. uh, zodpovedajúci uh, štartujúcemu prúdovému lietadlu, mm -hmm. ako cez 100 decibelov. Uh, Američania uvádzajú, že jednoducho keď, to, keď Rusi robili tieto skúšky a robili ich v Barencovom mori, takže ako, <laughs> oni si v momente mysleli, že majú poruchu na tom sosuse, že, sa, že ako, to, bol, to bol taký akustický prejav. Mm -hmm. No a na tejto ponorke došlo tiež k nehode, nežiada, teda nechcenej kritičnosti. A to už hovorím, to je tie to 80. roky, to, to bolo zakliaté. E, po, tej, po tej nehode na tej K-11 bol vyvinutý špeciálny prípravok. E, na manipuláciu s tými aby, aby jednoducho tie riadiace tyče zostávali v tej polohe pri otváraní toho reaktora. Mm -hmm. Toto dochádzalo k týmto nehodám, dochádzalo pri výmene paliva, som odol. odstráni sa kryt reaktora, vyberie sa celá aktívna zóna naraz. Áno. No, ale bolo treba, aby sa spolu s tým reaktor, k tom krytom reaktora nevytiahli aj regulačné tyče. To, to bol problém. Takže bol skonštruovaný špeciálny pre jednotlivé typy reaktorov špeciálny prípravok. Lenže reaktor na K222, ten reaktor e, VM5, to bol unikát. Bol jediný svojho druhu. Oni ten prípravok stratili. Niekde sa zapatrošili jednoducho. No ale to neexistuje, že akože neurobíme jednoducho to v tom príkazovom systéme. Nebo tak, ko, no tak to spravíme bez neho. A ďalší problém bol, jednoducho oni to začali robiť, nastala obednejšia prestávka a vojenský personál aj riadiaci tejto výmeny odišiel na obed. No ale normy tlačia, ostali tam civilní zamestnanci, ktorí chceli ísť po šichte domov, spravíme aj bez nich. No nespravili, pretože nadvihli to, nerozpojili to a zase došlo akože k nechcenému vývoju kritičnosti. Koľko, čo sa tam stalo, či to koľko ľudí bolo kontaminovaných, neviem. Priznám sa, ako toto je, akože došlo tam niečomu, dokonca akože aj systémy... Ehm... Američania zaznamenali ako radioaktivitu, ale ako aké tam boli straty na životoch, koľko bolo, koľko bolo exponovaných ľudí alebo koľko bolo ožarených. Prizná sa, ako toto by som klamal, keby som vedel. samozrejme po roka k 11 bola zavedená na tak tu s tou niečo spravili, ale ako táto K-222 bola následne, následne vyradená. Ale uh -huh. hovorím, dodnes, akože, keď, sa, keď sa to je ponorka e, triedy Projekt 661 Ančar, to je ako... Mm, dodnes je to legenda, dá sa uh -huh. povedať. No, ale e, najvážnejšia nehoda tohto druhu sa stala v roku 1985. E, stala sa e, ponorke K-431, to je zase z tých ponoriek, ktoré boli určené pre ten boj, to predchádzajúca generácia, to nebola taká istá ako kurz, to bola predchádzajúca generácia, alebo dokonca o dve generácie skôr, ponorka Echo. No a stalo sa to takým spôsobom, ako dneska sa človek až chytá za hlavu. Štandardne, ako pokiaľ sa len dalo, tak ponorku pri týchto aj, aj tá K11, aj tá K320, a dokonca aj tá K222, dali ich do dokov ale ako kapacita tých dokov a zvlášť na tom ďalekom východe pri tej tichomorskej flotile nestačila. Tak si povedali, ako, tak vyvinuli postup, to spravíme aj na vode. Mm -hmm. To znamená, k vyviazanej ponorke pri, pri, prišla dielenská loď mm -hmm. a jednoducho normálne žeriavom akože nadvihli tu ten kryt reaktora, vymenili palivo, da, ako ďal, ďalšia loď odviezla ten kontajner s, pou, s použitým palivom, s použitou aktívnou zónou a jednoducho všetko fungovalo. Podarilo sa to urobiť, akože záverečný test tesnosti, reaktor tiekol. Tak ako, no nič, musíme, je to treba akože roztikovať. Ako, ale za prvé, nová zóna. Podľa predpisu jednoducho mali, mali odrenážovať primárny okruh, lebo voda, moderátor a tak ďalej, vnoskladnej reaktivity. A zase, a zase, došlo ten, zase došiel ten problém jednoducho, že, občians, priznáso, že zase, zase v tom mali prsty tí občianskí zamestnanci, ktorí nechceli nahlasovať mimoriadnú udalosť. Mm -hmm. Takže to že len nadvihneme trošku, ono sa ukázalo, že ostala tam kus zvváracie elektrody, spôsobil túto netesnosť. Mm -hmm. A všetko šlo dobre, oni to skutočne vedeli si, vede, boli si vedomi toho rizika, nadvihli to len trošičku, lenže čo sa stalo? Okolo preplával veľkou rýchlosťou torpédový čln. Na no to sú vlny. A v jednu chvíľu dielenská loď išla na vlne hore a pondorka na vlne dole. Došlo k vyťahnutí, mm. zase došlo k vyťahnutí. On... Okamžite explozívny vár, výbuch, rozmetalo aktívnu zónu, 12 ľudí na, na mieste mŕtvych. E, pri týchto nehodách oni sa akože aj v tých filmoch, aj v tom, v tom filme K-19, podobne je vždycky, že druhý Černobyl a podobne. Inak toto sa stalo pár mesiacov pred Černobylom. V tých filmoch sa to spomína. Tu treba povedať, že to je skutočné, ako, ako, nie, nie, nie že by to nebola tragédia, ale zďaleka tie ponorkové reaktory nemajú potenciál, aby dosiahli rozmerov černobylské havárie. Jednak ten černobylský reaktor bol 1000 MW, akože však tá zóna to malo 10 metrov. Mm -hmm. Toto sú, toto má, tieto reaktory majú 140-130 MW výkon, takže nejakých 13-14-15% podľa, to, podľa, podľa modifikácie. Ďalšia vec je, pri, tejto, pri, tejto nehode, pri týchto nehodách kritičnosti to sú tzv. panenské zóny, ktoré akože sa spúšťa reakcia v nich prvýkrát. Mm -hmm. Takže samozrejme, dojde tam k radioaktivite, ale ako nie je tam minimálne zastúpenie produktov štiepenia s dlhodobou rozpadu. Ako, tým nechcem nejakým spôsobom znižovať akože, tradi tragičnosť toho, čo, čo, čo sa stalo, len upozorňujem na to, že akože, prirovnanie k tomu Černobylu to, to je preháňanie, to neznesie. Aj tu, z, mimo samotnej lodenice... E samozrejme, uh, Rusi sa to snažili nejako monitorovať. Došlo tam ku kontaminácii snáď, snať uh, 40 ďalších 9 ľudí boli priamo, akože tí boli aj sledovaní v nemocnici, tí mali aj následky. Uh, hovorí sa o ďalších nejakých 200-300 ľuďoch, ktorí ako boli zasiahnutí akože To On to ešte bola trošičku smola, ten vietor fúkal, akože v danom momente fúkal na, na pevninu. Mm -hmm. A hovorím, uh, jak rozmet, ako rozmetalo tú aktívnu zónu, a tá ponorka sa aj pod, akože on čiastočne sa potopila, ako ona sadla, sadla len sadla na, sadla na dno, ale ne, nezavrela sa nad ňou voda, lebo mala pod, pod kilom len pár centimetrov alebo pár, pár decimetrov vody. No a dokonca tie zbytky tej aktívnej zóny dokonca padali na vedľajšiu ponorku. Mm -hmm. Takže ako tam dokonca aj ona bola vyradená z činnosti, pretože jednoducho bola tak kontaminovaná a našťastie nebola posádka na nej v danom momente. Takže toto, toto, sa stalo, to je tzv. nehoda v zálive Čazma. Stala sa v auguste, v auguste 1985. Tam ja som hovoril 12, 10 ľudí ako zahynulo okamžite, 49 dostalo ako, dostalo ako signifikantné dávky, dávky radioaktivity, kontaminácie a ďalších 200 ľudí dostalo menšie dávky toto sú, ako by som povedal, to je taký ten základný e, tých tie nehody z straty chladiva a e, nehody, nehody, nechcenej kritičnosti. To, je tak, to, sú také tie najvážnejšie nehody. Mm -hmm. ktorým, ďalším problémom to boli tie požiare ako a v tomto smere je to skutočne ako to je ten pomer, že akože to štyri, 4, 4 americké, je jedna francúzska a, a, 17, 17 ruských prípadov. Mm, okrem iného aj tá K3, prešla takisto že akože v 1967. a zase turbínový ocek. A spomínam to tu preto, lebo, preto, lebo ona sa e, vymykala z toho e, rozsahom obetí. Tam mm -hmm. ostalo 39 ľudí. Tak K-19. E, jak som hovoril, že tie nešťastia, tie, tie lode, ako niektoré priťahali. K-19 mala druhú haváriu. Ano. Tak, ako To nebola jadrová havária, takisto to bol požiar. A zase v tej strojovni. No tentokrát tam ostalo 30 ľudí. Mm -hmm. Takže toto, uh, toto, tie, tie požiare ako... Uh... To, to, bol, to bol problém, ktorý sužoval akože to sovietské námornictvo prakti prakticky, prakticky do konca. Potom sú samozrejme akože a je to presne pomerne evidované, kde došlo k únikom, radio, k únikom bo, nie, aj k únikom radioaktivity. Uh, ja hovorím, typi typický, príklad, typický príklad je to, čo sa stalo na krížniku Kyrov, to už bolo v roku 1990. Nikto pritom nezahynul Uh, len jednoducho zase ako, uh, sa, okamžite akože sa presiaklo, že tie im jeden parogenerátor. A teraz to, čoho si zase tá jadrová energetika uh, uh, berie po naučenie, hovoriť, pra ako nezatlkať. Kapitán sa v prvom momente pokúsil to zatlcť. Mm -hmm. Dokopy nič sa nestalo, akože to bol len nejaký priesak. Akože zlikedo a tak ďalej. No a, ale potom uh, odborníci môži, no moment ale veď vy ste prišli s jedným reaktorom odstaveným. Takže a potom reaktorový technik hovorí, no nebol to priesak, bol to menší únik. Mhm. A, a tak a postupne akože a zrazu potom v novinách sa objavilo pomaly, akože tam, že, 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 tam nezomierali ľudia. Neviem o tom, že by tam niekto zomeral, mhm. ale sa, na tomto sa plne prejavuje, aká je ako, ak, ak, škodlivá je tá pokus to zatlať. pri, pri tom je, pri tej jadrovej energetike sa málo čo dá akože zatlecť. E, hovoril som doteraz e, o tých e, o, ruských a sovietských nehodách. Zase, aby som, e, aby, som, e, to ne, aby som, aby som spomenul aj tých ostatných. Da, so, ako napriek tomu, že úniky z dôvodu, alebo havárie, ktoré viedli k nechcenej kritičnosti, toto akože ostatné námorníctva, akože nemali To sa u ostatných námorníctiev nestalo. Hovoríme najmä o americkom, britskom a francúzskom, ktoré prevádzkujú mm -hmm. jadrové ponorky. Číňania tým mali za studenú vojnu len niekoľko jadrových ponoriek. To bol, vychádzali z ruského typu OK-150, OK to je ten pôvodný reaktor, ktorý bol na Ladoborci Lenin. Keď vezmem ten pomer udalostí, teraz nie len jadrových celých, tak za tú studenú vojnu do, tých, do toho roku 1994, teraz keď odbúram tie požiare, ale hovorím akože u haváriách, ktoré ako postihli pohonný systém lode, či už reaktor, turbínu alebo niečo iné, tak zase bavíme sa o štyroch prípadoch u Američanov a do toho spadá Thresher, do toho spadá Sturgeon. A dve ponorky dve ponorky mali problém s turbínami akože tam došlo, došlo k, buď k, úniku, k výbuchu parovodu a tak ďalej. Jeden, jeden, jedna nehoda sa stala na francúzskej ponorke, to je francúzska ponorka Emerod. 1914 to bola práve akože posledná z tých, ešte bola zahrnutá do tej studenej vojny. Do, e, Dáni robili túto analýzu, z ktorej čerpám, akože ona je inak dohľadateľná, akože mm -hmm. na internete. Tam, tam sú vyhodnotené tieto štatistiky a e, pri, tej, pri tej ponorke Emerod takisto to nebola jadrová udalosť, došlo k výbuchu k deštrukcii parovodu. Od parogenerátora k turbíne. No zabilo tam 10 ľudí. Mm. Čítanie kapitána, ktorí akože mu hlásili, že je nejaký problém, kapitán sa išiel pozrieť ako do zrovna vtedy, zrovna vtedy to vybuchlo. Čo sa týka radiačných udalostí, tak Američania majú ako oficiálne, keď vezmem ako ne, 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 neberiem teraz priesaky a podobné, ale majú hlas, priznali jednu. Aj teda ako počíta sa, že sa stala len jedna, to bol v roku 1999, e, USS Guardfish, z okolností tiež trieda Tresher, e, došlo k uniku, k, k netesnosti parogenerátora. E, podľa e, reportu oficiálneho bolo 5 ľudí ako kontaminovaných, boli poslaní na pozorovanie do nemocnice, ale že vraj boli bez, bez e, trvalých následkov mm -hmm. alebo bez nejakého poškodenia zdravia. Okrem toho sa u Američanov ešte uvádzajú, a to je do tých štyroch... Uvádza sa, uvádzajú sa e, tri e, nejaké menšie úniky. Posledný je US Houston, e, kde malo dojsť pri drenážovaní, pri drenážovaní e, parogenerátora. E, sa vysprchovalo to jedného, jedného človeka. Ako. E, špeciálne, ak som hovoril to pri tom Gardfish, tak ešte sa uvádza veľmi špeciálna jedna nehoda Američanov, USS Miami, trieda Los Angeles, tá sa stala obeťou sabotáže. Mm -hmm. pacifický, pacifista ako podpálil, sa, dostal sa medzi robotníkov lodenice a jednoducho túto loď, túto loď zapálil ona obišlo sa to, myslím, že boli tam len nejakí zranení ako pri hasení tohoto požiaru, ale obišlo sa to bez strád, na, bez strád na životoch. Potom ako sú tzv. neklasifikované nehody a tie zase to postihuje. Jedna sa stala Američanom, jedna Francúzom a šesť Rusom. Najvážnejšia sa stala a zase v roku 2008, to je pomerne moderná ponorka ako kde to je, keby, keby tam neskončilo 20 ľudí, to je zase počet ľudí v tom jednom oceku, tak by to človek označil za kuriozitu. Došlo k nechcenému spusteniu hasiaceho systému. To je inertný plyn, ktorý má udusiť, udusiť oheň. No, len ako zabil 20 ľudí. Mm -hmm. Takže ako uvádzam to ako pre, pre úplnosť e, toho celého diapazonu, tých nehvod. Ono e, a zase sme pri tom rozdieli tie ponorkové lodné reaktory versus, versus elektrárenské reaktory. E, pozemné reaktory elektrárenské majú niečo také, ako so sa hovorí, že pravdepodobnostné hodnotenie bezpečnosti. Mm -hmm. To znamená, predtým, než je ten reaktor uvedený do prevádzky, sa jednoducho počíta pravdepodobnosť, spolahlivosť a tak ďalej. Vyhodnocuje sa čokoľvek, čo má väčšiu pravdepodobnosť ako... 10 na mínus 5, to je jedna ku 100 tisíc, keď to tak poviem, je nepriateľné. Mm -hmm. Toto samozrejme u tých, u tých vojenských reaktorov nie je možné, to je, to tam, je, tam je všetko klasifikované, tajné. E, tak robili práve je to, vychádza to z tejto štúdie z konca studenej vojny, robili tzv. Reverznú, re, reverznú štúdiu, to znamená spočítali, spočítali, alebo odhadli kvalifikovane počet takzvaných lodnoreaktorových rokov, to znamená mm -hmm. roky, koľko roko, roko, počet reaktorov krát počet roko, rokov v prevádzke mm -hmm. a s rôznymi váhami to potom akože počítali nejakú tú pravdepodobnosť vzniku nehody. Kúdal si len tak pre informáciu, keďže a to je možno ďalšia odlišnosť, ktorú som mal povedať. Ee, sovietské a ruské ponorky majú zvyčajne po dva reaktory. Z dôvodu práve k tej nižšej, nižšej spolahlivosti, ale aj z dôvodu toho, že oni sú podstatné, alebo teda sú väčšie. Práve z dôvodu tej dvojtrupovej konštrukcie. Americké ponorky majú vždy len po jednom, s jednou jedinou výnimkou USS Triton, ale akože tu som tu ani nezmienoval, tá žiadnu nehodu nikdy nemala. To bola veľmi špeciálna ponorka, ale ako nie je predmetom debaty o jadrovej bezpečnosti. Uh, In, preto akože, keď sa počítal tieto číslo, tak e, v prípade sovietských ponoriek to číslo sa odhadovalo, že za tú dobu studenej vojny e, bolo nejakých 8000 reaktorov rokov. Uh -huh. A u, e, u, u amerických ponoriek, alebo keď vezmeme americké a britské ponorky dohromady, to, u američanov to bolo 3000. 600 alebo tak nejako, mm -hmm. keď sa do toho pripočítali britské a americké, tak sme, e, britské a francúzské, tak sme sa dostali niekde, alebo sa dostali dáni niekde číslu 4100 reaktor rokov. No a keď toto dali do s tými nehodami, tak pri radiačných udalostiach došli v Ruskom námornici alebo v Sovjetskom mm -hmm. k hrozivému číslu 2x10 na minus 3. To znamená, jedna ku dvom tisícom, keď Aj. to tak poviem. To je ako z hľadiska chápania bezpečnosti, ako obrovské že riziko. to, je obrovské riziko. Ako keď vzali radiačnú udalosť ako v tom americkom námornictve, došli zhruba k tým porovnateľným číslam, aké sú 10 na minus 2, 2 a 3 čtvrte krát 10 na minus 5, alebo tak nejako im to vyšlo. Lebo samozrejme, to sa nedá exaktne počítať, vždy vzali nejak nehodu a nejakým spôsobom ju kocientovali. Došlo pri nej k, k strate, životov, nedošlo došlo k nataveniu aktívnej zóny, nedošlo k nataveniu aktívnej zóny a takýmto nejakým spôsobom to zase nebolo 1 plus 1 to zvolili pomerne, ako by som povedal, veľmi komplikovanú metodiku, ktorá sa spätne akože, dosť ťažko overuje. Takže pomer horím 10 na minus 3, 10 na minus 5. Hovorím, ale treba povedať, že to aj tie nehody, ktoré som hovoril, sa týkali väčšinou tej prvej generácie tých reaktorov, ktoré akože vyprojektoval ten výskumný ústav výskumný ústav, jadrovej, jadrove, výskumný ústav energetickej techniky, ktorého práve ako uh, hlavným konštruktérom bol Nikolaj Doležal. Bola to tá prvá generácia, ktorá fakticky, prvá generácia reaktorov, ktorá fakticky sa podobá, by som povedal, takému klasickému blokovému usporiadaniu normálnej elektráne. To reaktor, máme potrubie, máme hlavné cirkulačné čerpadlo, máme potrubie zase a máme parogenerátor. No logicky ako analýza aj či už týchto nehôd so stratami e, chladiva, najmä alebo únikov radiaktivity došlo k tomu najväčšie riziko sú spoje na tých potrubiach. Mm -hmm. Tak potom došlo k, vyvý, k ďalšej k ďalšej generácii tých reaktorov. E, pri u Američanov sa bavíme to sú reaktory SS5V. To V je na konci to je Westinghouse, S na začiatku je Ponorka ako submarine a e, u e, ruského alebo sovietského náborníctva, sú to potom reaktory označené ako OK-650. OK e, to, a to, je už to už sme pri tom svete tých modulárnych reaktorov. Ne. Kde jednoducho máš reaktorovú nádobu a ten parogenerátor a to harmonové cirkulačné čerpadlo je priamo pripevnené ako k tomu, k, tomu, k tomu telesu reaktora. Ale v tom vývoji sa išlo ešte ďalej a vznikli tzv. integrálne reaktory, ktoré majú priamo akože v telese v reaktorovom telese včlenený aj hlavný aj cirkulačný šerva, ale najmä ten parogenerátor. To znamená, fakticky, to je napríklad typický predstaviteľ, sú či už americký, americký reaktor S6G alebo francúzsky reaktor K15. Mm -hmm. Inak s týmto francúzským reaktorom on zažil akože veľmi príjemnú nedávno na... Paríž na konferencii Veľ, veľmi, veľmi zaujímavú príhodu. E, vystavoval tam firma Technikatom, mm -hmm. ktorá je konštruktérom e, e, francúzských e, ponorkových reaktorov. Ale teda aj lodných reaktorov. No a samozrejme, akože tak som neodolal pokušeniu, ako ja teda, že idem ich vyspovedať ako trošičku, lebo ako o tých Franc Francúzi sú taký trošku tajnostkársky, ako o amerických reaktoroch človek toho nájde, nájde spústu, ako e, samozrejme, oni to, je to, sú to veľmi riadené informácie, ale prakticky človek skutočne nájde akože detaily z výmeny aktívnych zón a tak ďalej, a tak ďalej. E, o ruských reaktoroch sa dá toho nájsť obrovské množstvo, pre v tých 90. -tých rokoch jednoducho toho, toho do, do tlače a na internet pounikalo obrovské spústy. Číňania sú veľmi tajnoskársky, Briti, tam tá technológia je zodpovedajúca Američanom, tí koperujú v tomto prístupe Američanov. No a od tých Francúzov, akože tam som mal ako veľké problémy nájsť niečo, ako niečo kľudného na tom internete. Tak hovorím, vidím technikátom, tak som povedal, zobral som si zo sebou francúzského kolegu, kam, priateľa Christofa, že poď so mnou, akože, lebo keby som ja tam došiel, akože človek z východnej Európy, tak ako možno aj by sa so mnou ani nebavil. No a tak sme prišli tam, ako človek veľmi ochotný, s profesionálnym úsvom, že teda sa ide s nami baviť, ako a chcel, že teda malé modulárne reaktory. Teda Christo vysvetlil, že mám teda zájem, ako že on, on to tak nejak tak tie ponorky prešiel mlčaním a začalo tých malých modulárnych reaktorov. A hovorím, ako, ďakujem, ďakujem, ja, ja, malé modulárne reaktory, ako, čo, to až tak ma netrápi. Hovorím, skúste mi, ako, keby ste mi niečo vedeli povedať ako o reaktoroch K15 ktorý, ak som vyslovil slovo K15 tak je normálne zmrzol úsmev na perách akože nie, to je všetko klasifikované, to je všetko tajné akože, a bolo po debate mm -hmm. no ale akože ja som sa nenehal akože týmto, ako by som povedal toto nebola pre mňa konečná tak som ako jednu noc som strávil tým, že som skutočne ako sa do toho internetu obul a divce sviete, akože na tom na tom internete sa nájde, ako takže neviem, čo by pán povedal ale ako prosím pekne, reaktor K15. A e, je to, to je ako e, veľmi zaujímavé sú to dva reaktory, v podstate to je tak, taká dvojička. A je to ako momentálne dá sa povedať najsofistikovanejší práve tento reaktor z toho integrálneho typu, kde je ako reaktorová nádoba, aj parogenerátor, všetko je to mm -hmm. v jednom. A čo je zaujímavé, keď, sme už, keď som už načal tých francúzov, e, ja som na začiatku povedal, že ponorkové a lodné reaktory, americké, britské, aj ruské, respektíve sovietské, používajú to vyššie obohatenie. U tých američanov, že je to extrém, až do 97%. Si platí, dokonca aj, aj tí Číňania prevzali ten okaz 150 s vyšším obohatením. Tých, mm -hmm. šty, dokonca sa hovorí, že oni to doviedli tiež, že idú tou americkou cestou, že tie dnešné ich reaktory že majú tiež 90% na obohatenie. Platí to, u francúzov je to inak. Tí Fran Francúzi a práve pri týchto reaktoroch, aj pred, pri ich predchodcov K-48, aj pri týchto K-15 e, používajú obohatenie 7,5%. A teraz ako to oni, ako dokážu uriadiť tú loď? to tie zmeny výkonu, keď akože by som povedal, tá zásoba prevádzkovej reaktivity je u tých francúzských reaktoroch podstatne nižšia, než povedzme u tých amerických alebo u tých ruských, ktoré použijú násobné obohatenie. No, odpoveď je dvomi cestami. Jednak preto je tá, tá dvojitá, tá dvojitá konštrukcia, že tam fakticky jeden reaktor, jeden pohonný systém sú dva reaktory. A druhá vec je, francúzi vyvinuli špeciálne palivo volá sa takzvané, že karamelkové palivo. Karamelkové, lebo normálne e, palivo sú valčeky, ktoré sa dajú do trúbky. Mm -hmm. e, tie to francúzske palivo, to sú no jak cukriky, tie karamelky, A také štvorcové a medzi dvomi fakticky medzi dvomi e, platňami z zirkonovej zliatiny tým sa dosahuje ďaleko vyšší, by som povedal, ten povrch. Zároveň tie karamelky sú tenké, takže menšie menšie tepelné namáhanie. Mm -hmm. Plus samozrejme to, čo je možné dneska na začiatku 20. na konci 20. začiatku 21. storočia v oblasti riadenia systému, systémov riadenia a kontroly, to samozrejme, akože nebolo možné v 60. 70. rokoch. Takže toto zdá sa, že je práve ten smer, ako prizná sa do, tesne predtým, ne, než sme začali natáčať, som sa dopracoval k jednej americkej štúdii, ktorá mm -hmm. ako práve porovnáva výhody, nevýhody vysoko obohateného paliva. Tá hranica je 20%. Mm -hmm. Čo je na 20% to už je, ako to sa považuje za vysoko obohatené palivo proti tomu nízko obohatenému palivu. Tomu by sme možno mohli venovať zvláštnu, palivu by sme mohli venovať zvláštnu reakciu, to, to je, to je, rozprávanie na dlho oboje má svoje výhody, má svoje, má svoje nevýhody, ale aj tá americká štúdia naznačuje, že možno toto je práve ten smer. Mm -hmm. A priznám sa, aj američania už do, som sa dopatral, že niekoľko rokov dozadu spust, lebo táto štúdia je nejak z roku 2008, a že niekoľko rokov dozadu oni spustili práve program výskum porovnávania tých výhod vysoko a nízko obohateného paliva práve pre tieto lodné a ponorkové, ponorkové reaktory. My sa tu venujeme hlavne ponorkové reaktorom. Uh, oni sú aj tie lodné, ako... Uh, Rusito, u Rusov je to najmä ladoborcová flotila, reaktory KLT-40. A uh, potom u Američanov sú to zase ako lietadlové lode. Tie lieta, reaktory do tých lietadlových lodí, to sú samozrejme oni sú to podobné konštrukcie, lebo to robia, robia ako podobné konštrukčné kancelárie, či už u Američanov, či už Westinghouse Bechtel. Uh, alebo u e, Rusov, tej kancelárie Afrikantov, alebo tento e, hydropres, alebo m, ten bývalý Doležalov e, inštitút energetiky. Takže e, oni samozrejme... E, pri tých, pri tých lodných reaktoroch, ktoré sa plavia po hladine, tak tam ako si môžu dovoliť ako trošku viacej, ako by som povedal, takú voľnosť. Ono sa to prejavilo napríklad pri najväčšej vojnovej lodí na svete, ktorá ale nie je lietadlou, mm -hmm. to sú ťažké raketové kryžníky Kirov, ktoré sú poháňané e, e, jadrovým systémom KN3, a to je, to je veľmi zvláštna jednotka. Kde dodnes akože sa vedú dohady ako v odbornej sfére, že ako vlastne táto jednotka pracuje ich základom. Je ladoborcový reaktor OK900, OK to je práve z tej kancelárie Afrikantov, ktorý má ale predlženú aktívnu zónu. A teraz, keď sa vrátim, ako sme hovorili minule, že produktom týchto reaktorov je vždycky síta para ale akože pre tie lodné jednotky by chceli mať prehriatú paru, dá sa z nich vyžmýkať väčší výkon. Tak práve tu sú, sú pomocné kotly, ktoré ako e, jednak zabezpečujú ako alternatívny pohon tej lode a jednak ako e, je dohad, ako, že vďaka tomuto, tá, povedzme, ten ťažký krížnik e, kyrov dosahuje rýchlo 40 uzlov, lebo ako tá síta para z toho reaktoru ešte prechádza cez tie pomocné kotly a dos, doch, dosia, dosahuje parametre prehriatej pary. Tak to sú ako už také technické, technické vychytávky. Prečo sa ponorkové a ladoborcové reaktory dnes spomínajú s malými modulárnymi reaktormi? No, ja už som to na, spomenul pri tom, pri tý, pri tom francúzovi. E, ja som to pochopil, keď som sa na tom internete našiel tie obrázky toho K-15, tak som to pochopil, lebo ako keď si človek porovná reaktor, námorný reaktor K-15 a ten rea malý modulárny reaktor Nuvart, tak evidentne vidno, že ich že ho kreslila akože jedna ruka. Takže tu práve tie schopnosť, tú schopnosť regulovať výkon, to znamená poskytovať prevádzkovateľom elektrinečnej siete plnú regulačnú schopnosť. Samozrejme, ja som hovoril o tých 90 až 100 u reaktoroch druhej generácie. Reaktory tretej generácie môžu ísť 50 až 100 percent zo so zmenou výkonu, ja 1,3 alebo 1,4 MW za sekundu, ale práve modulárne, malé modulárne reaktory, také, aké sú po povedzme, ktoré vychádzajú z týchto námorných alebo ponorkových reaktorov, tak práve tie už sú schopné akože podávať tento regulačný výkon v plnom Ono sa to prejavuje, povedzme, aj pri takej kategórii, ako sú plávajúce elektrárne. Zatiaľ v histórii boli dve. Bol americký Sturgis, ktorý dneska už je vyradený. Bol v druhej polovici 70. rokov fungoval to ako pomocná jednotka v pana, pri Panámskom kanáli. Dneska jediná plávajúca, práve ruská, používajúca dva ľadoborcové reaktory, KLT-40 na Sibírii napája, napája ako jedno, jedno mesto. Pokračujú, zaujímavé, že angažujú sa v tomto smere ako korejské spoločnosti, teda Južná Korea spolu s Danmi a prebieha vývoj ďalších takýchto elektrární, ktoré sú ale určené väčšinou pre krajiny Tretieho sveta, ako to je v tej Európe, tá elektrizačná sieť veľmi ustá. Ale ten hlavný prenos, alebo ten, tá, ten hlavný prínos toho e viac než 50 ročného, 60 ročného vývoja tých námorných a ponorkových reaktorov je práve získanie tej schopnosti ako tej variability, tej toho, tej to podávania toho regulačného výkona do tých sietí a samozrejme aj by som povedal také tej robustnosti a odolnosti. Andrej, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. mojim hostom bol Andrej Žiarovský, riaditeľ pre strategický rozvoj a medzinárodné projekty spoločnosti VUJE. Dovidenia, Andrej. Ďakujem pekne, dovidenia. A ja vám ešte pripomeniem, že nás môžete sledovať na YouTube kanály spoločnosti VUJE, rovnako si nás môžete vypočuť na Google Podcast a Spotify v téme Jadrová energia. Moje meno je Monika Hajko a teším sa na vás na budúce. Dovidenia.